Vie si zarobiť. Mám ťa, ty svinia. Čo robíte? Iba sme kradli rádio. Vie si užívať letné večery. Vie, ako získať najkrajšie dievča. Tá zmrzka má ale šťastie. Budem strážiť. Dobre. Páči sa mi, Gio, bene. No nevie. Tá baba ťa neberie vážne. Že sa blíži koniec. Máme len letný románik. Príbeh lásky. V pondelok o 20:25 na Pluske.